Ako sme vás informovali, v nedeľu desiatky policajtov obsadili Cukrovársku ulicu v Seredí. Dôvodom bola drogová trestná činnosť. Po zásahu v cele policajného zaistenia skončili 3 osoby. Vyšetrovateľ obvinil 30-ročného muža a ženu z obzvlášť závažného zločinu nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok. Zároveň spracoval podnet na väzobné stíhanie. Manželia mali mať pri sebe minimálne 330 dávok heroínu. Za drogovú trestnú činnosť vo väčšom rozsahu hrozí obvineným odňatie slobody na 10 až 15 rokov. Počas razie bol zadržaný aj už obvinený len 15-ročný chlapec. Polícii počas razie zo skrýše, ktorá sa nachádzala na dvore, vydal 10 dávok metamfetamínu a 17 dávok heroínu. V zmysle zákona môže byť uložený za takýto skutok trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov. U mladistvých sa výška trestu kráti na polovicu.